ani tie, ktoré by mali byť najkvalitnejšie, teda naše diaľnice. Presne pred mesiacom sme takto v Bratislave merali dĺžku a hĺbku výtlkov. Po odvysielaní reportáže nám mnohí diváci poslali svoje skúsenosti s výtlkmi na celom Slovensku. Rozbitú cestu medzi Starou Túrou a Novým Mestom nad Váhom bude asi preklínať pán Igor, ktorý nám do redakcie zaslal aj fotografie. V kolóne vozidiel som vletel do výtlku a roztrhol som novú gumu a poškodil si disk. Škoda je 270 €. Ďalší divák má ťažké srdce na cestu z Veľkého do Malého Krtíša. V prvom výtlku nameral hĺbku takmer 8 cm. V druhom je to neuveriteľných 13 cm. V Banskej Bystrici majú zasa šikovných cestárov. Cestári tu boli pred pár dňami, diery vyfrézovali, ale jamy nechali. Nechali tu doslova krátery. Doteraz sme tu mali jamy, cez ktoré sa dalo prejsť, ale teraz sú tu jamy hlboké 10 cm a dlhé aj 100 cm. Pred rokom sme nakrúcali výtlky na ceste nad bratislavskými internátmi v Mlynskej doline. Po roku sme sa na toto miesto s kamerou vybrali opäť. Aj tento rok vyzerá cesta ako Emmental. Cestári nestihli tie minuloročné ani opraviť a na ceste už pribudli nové. O cestách, aké majú v Rakúsku, v Chorvátsku alebo v iných vyspelých európskych krajinách, môžeme my Slováci zrejme len snívať. Možno sa kompetentní zobudia tesne pred majstrovstvami v ľadovom hokeji. Veď aj rozbité cesty sú pre Slovensko vizitkou. Ak máte pocit, že vo vašom okolí sú ešte väčšie výtlky, pokojne nám ich fotografie pošlite na krimi@joj.sk. Pro televíziu Joj Denisa Pirníková.